Toto som ja. Ten najhorší PvP-rač. No a dnes sa pokúsim za 7 dní naučiť hrať PvP. OK, borci, máme tu prvý deň a ja by som si dal teraz pár súboj, aby ste videli, ako mi PvP ide, alebo teda vlastne nejde. Yes, takže ako ste mohli vidieť, nie je to úplne ono. Vo väčšine prípadoch sa podarilo Gúšovi ma poraziť, no a práve preto by som potreboval nejakú radu od väčšieho profesionála, aby som dookola nerobil tie isté chyby počas nasledujúcich 6 dní. Takže napísal som jednému z youtuberov, ktorý sa venuje hlavne hraniu Bed Warsoch a taktiež aj natáčaniu. No a áno, je to Queer Bed Wars, ktorým napísal nauca Hit Select. OK, takže jo, zo školy som prišiel trošku neskôr, takže neviem, či budem mať úplne veľa času na to, aby som sa Hit Select naučil, ale Hit Select je vlastne také časované kombo, časované hity. No a taktiež som si pozeral nejaké tutoriály, ako by som Hit Select mohol vylepšiť a využiť aj v praktičnosti. No a máme tu už hneď prvého týpka a taktiež aj prvú hru. OK, týpek nevyzerá byť vôbec zlý, kámo. Vôbec schytili sme hneď dobrého hráča na začiatku. Ale OK, je v pohode, je v pohode. Pozor, teraz musím zabiť, aby nám zničil posteľ. No a práve sa tak aj stalo. Zničil nám posteľ, tak sa teraz pokúsim ja zničiť jemu. No a to sa nám možno aj podarí. Poď, yes, OK, podarilo sa to, ale teraz kľúčový fight, ktorý nezvládneme. Ten prvý fight, priznám sa, že nebol vôbec dobrý, no a práve preto tu máme firebally, v ktorých som už trochu lepší a mohol by som si to kombo vytrénovať a pozor, nebezpečná akcia, ale nice, zabil som ho. OK, teraz mám ďalšiu možnosť získať kill a yes, kamo, aké kombo, OK, nice. No a poď, zničíme mu posteľ. Dúfam, že áno, poď ešte, musím ho zabiť, nie. OK, tak ideme ďalšie kombo. Poď, yes, OK, tak úplne ho metiem, kámo, pekne v tých killoch, ale vôbec sa mi nepodarilo mu zničiť zatiaľ posteľ. OK, zničil mi posteľ, ale taktiež aj ja jemu. Yes, borci, takže máme prvú zničenú posteľ a myslím si, že táto hra sa mi celkom aj podarila. Borci, zatiaľ to nevyzerá vôbec zle, akože nehovorím, že som nejaký profesionál, ale podarilo sa mi už párkrát tých ľudí vykombiť, no a OK, kámo, nepodarilo sa mi to teraz úplne zľavo a yes, teraz som už zapálil, no a v pohodičke by sme ho mohli zabiť. Poď. Yes, teraz keď už je zapálený, tak to je naozaj ľahké a vyhrali sme, let's go. Ďalšie súboj proti ďalšiemu typkovi, no a OK, ďalšie víťazstvo. Jo, máme tu ďalší deň, no a tentokrát už tretí. Rozhodol som sa otestovať Hit Select na botoch, takže na takomto serveri, kde budem fightiť s botmi. Poďme to otestovať. No a hneď zo začiatku si to otestujeme na takýchto easy botoch, jo, čo by malo byť dosť ľahké, takže poď, musím ho dať dole, yes, a opica je dole, OK, nice, takže máme tu hneď prvé víťazstvo. OK, ďalší easy bot, no a uvidíme, či sa mi podarí proti nemu ho poraziť, pretože on dáva iba nejakých 30 CP, myslím, jo, a úplne v pohodičke. Tentokrát by to už malo byť o niečo ťažšie, pretože mám tu takéhoto medium bota, ktorý už dáva o niečo viac CPS, ale aj tak by som si s ním mohol ľahko poradiť, jo? Pozrite sa, je aj tam víťazstvo, OK, nice. Počas nasledujúcich 2 dní som nič také zaujímavé nerobil, stále som iba trénoval a zlepšil sa v PvP. No a práve preto, keď mi prišla taká možnosť, tak som sa zúčastnil Bed Wars turnaju. Hneď od začiatku sme nepodali úplne najlepší výkon. Potom ako som zabil jedného týpka, tak sa im podarilo nám zničiť posteľ, no a následne ma taktiež aj zabili. Každopádne som naozaj veľmi vďačný za týchto 7 dní, pretože som sa naozaj veľa toho naučil. No a ja budem rád, ak dáte na toto video like a odber, pretože mi dalo celkom zabrať. No a zatiaľ, čau!